Takže ahojte a vítajte pri ďalšom dieli zo série Učíme sa Imagine. Dnes je to teda bonusové video po dlhšom čase a dnes to bude o šifrách, trošku kratšie video. Vytvoríme si procedúru, ktorá po zadaní z tej klávesy nám napíše jej podobu tej klávesy, ale v zašifrovanej forme. Takže ako to spravíme? Korytnačku nepotrebujeme. Moc toho, bude to kratší tutoriál, moc toho naozaj nepotrebujeme. Zoberieme si textové pole, to je text 1 a vytvoríme si procedúru slash. No, takže čo bude táto procedúra robiť? Povie korytnačke, že aký je stlačený kláves, povedzme A, tak sa zmení hodnota od textu 1 na D, keďže to je v abecede o 3 pozície ďalej, čiže je to jeho šifrovaná podoba. To isté spravíme aj s ďalšími písmenami abecedy. Takže aby som vás nezaťažoval, poďme na to. Takže to by boli všetky písmená abecedy a ešte to musíme upraviť tak, aby dávali svoju zašifrovanú podobu. Takže poďme na to. No a to je vlastne všetko. Teraz, keď si dáme opakuj 100 a stlač, tak tento text 1 zmení svoju podobu. Keď dáme Ačko, tak je to D, keď je to B, tak je to E, keď je to C, tak je to F a funguje to. No dobre, toto je síce šikovné a pekné, lenže to si to má všetko pamätať a každé jedno písmenko sa dávať zvlášť a tak. No a preto je tu riešenie. Pridáme si druhé textové pole, text 2. No a ten text 2 v podstate bude plniť takú istú úlohu ako tento prvý. A ideme si ho nastaviť. Vytvoríme si podmienku a teda podmienka bude hovoriť, že my môžeme spraviť úplne toto isté. Len tu ide o to, že menilo by sa iba text 1 by sa menil. No a my chceme, ako stlačíme dvakrát Ačko alebo hociaké toto písmeno, takže sa to posunie ako keby doprava na ten ďalší text. No ako to spravíme? V podstate to bude súbor podmienok, ktoré budú hovoriť, že ak hodnota textu 1 sa bude rovnať povedzme Ačku, tak aj hodnota textu 2 sa bude tiež rovnať Ačku. No a to je všetko. Len s každým písmenom abecedy. A ešte áno, takto a takto. No vyskúšame si to a spravíme to vlastne v tom stlač. Si pridáme tú podmienku ešte skôr ako zmeníme textovú hodnotu. A spravíme opakuj 100 stlač. Dáme raz Ačko, dvakrát Ačko a vidíme, že to nefunguje. A v podstate, aby sme mali hodnotu textu 1 Ačko, tak to musíme dať Xko
Keď dáme ešte raz X, tak sa nič nestane. O áno, a tú podmienku nie zase do podmienky, ale do tlač. Čiže konkrétne to dáme sem. No a teraz keď dáme opravu opakuj 100 tlač a dáme X, vážne. No tak chyby sa stávajú. A teraz keď dáme opakuj 100 tlač, tak aj to druhé má hodnotu Ačko. A teraz môžeme dať povedzme Ačko a toto máme ďalšie písmeno. No a tak toto funguje a toto vlastne spravíme so všetkými ďalšími písmenami. Takže poďme na to. A to je všetko. Potom ešte úplne posledná vec, ktorú musíme spraviť je, že pred každý tento text je dať hodnota, napíšeme podmienka. A to je vlastne všetko. Poďme to spraviť a pozrieme sa, aký je výsledok. No máme hotovo. Možno to vyzerá ako naozaj veľmi veľa textu. Ale nebojte sa, je to len Ctrl-C. Len to je vždy pre iné písmenko. Už jednoduchšie to spraviť nemôžem. Ale aj tak, aj keby boli naozaj nejaké otázky, nebojte sa spýtať. Poďme to teda vyskúšať. Takže ja robím chyby hrozne moc veľakrát. A kľudne ich aj ukážem o videu. Tak dajme Ačko. Povedzme, chceme Bčko. A dáme zase Bčko. Povedzme, že chceme napísať AB. No v podstate, keďže chceme napísať niečo jednoduchšie, vzhľadom na to, koľko máme miest, povedzme ja, no tak to je naopak. Čiže to je niečo ako aj. No čiže my toto presunieme sem, toto sem. Takto nejak. A teraz keď napíšem ja, tak toto je vlastne zašifrovaná forma. Potom to môže byť aj alebo on. No to je všetko, môžete si sem pridať ako veľa chcete. Jediná vec, ktorú musíte spraviť je, že si vytvoríte viac takýchto podmienok a vždy to bude, že text 2, text 3 a vždy to bude väčšia hodnota a tu bude väčšia hodnota. A potom tu pre toto musíte dať milión ďalších podmienok od tej najnovšej po tú najstaršiu. Povedzme, že ich tu mám 5, tak tam je podmienka 5, 4, 3, 2 a potom 1. A v podstate ja som si niečo také spravil, už akože keď som si to pripravoval, takže vám to idem ukázať. Úplne rovnaký princíp, len tu máme 6 miest, čo bolo naozaj problém a naozaj veľa práce vytvoriť, ale naozaj je to len kopírovanie. Takže poďme to vyskúšať. Povedzme Martin
vyzerá takto. Ja už to mám prehodené, že to je jednotka, to je šestka. Takže čokoľvek si napíšete, máte tu 6 miest možností. Povedzme, že tam napíšem máme tu len štandardnú anglickú klávesnicu, čiže to sú žiadne mäkčenie, žiadne vokanie, žiadne dĺžne. Takže môžeme vyskúšať niečo triviálne, ako je jahoda. Tu je Ačko, aj tu je Ačko. Alebo mrkva. Len tu je ešte to Ačko z minula. No toto Ačko tu je naviac, ale ináč toto je mrkva. To je všetko. Naozaj nič ťažké. A teda na budúce sa pokúsim vydať video, kde budem vysvetľovať HTML. Tak jednoducho, ako to len pôjde, keďže to aj tak nie je moc ťažké. No a vidíme sa na budúce.